Ahojte, vítajte pri novom videu. Ja idem dnešné ráno začať klasicky nejakou skincare, len som vám chcela ukázať, že zatiaľ je to týždeň a darí sa mi mať upratanú túto poličku presne tak, ako sme si upratali v predošlom videu, takže som normálne na seba hrdá. Uvidíme, dokedy mi to vydrží. Ja som sa rozhodla ešte takto ráno si dať túto hydratačnú masku od Garnier. Túto mám hrozne rada, pretože moja pleť je v poslednej dobe hrozne napnutá, dehydrovaná a mdlá. Takže idem si skúsiť aspoň tú pleť zhydratovať touto maskou. Ja som si teraz naliepala ešte ďalšie nechty, čo som objednávala z Temu a povedala som si, že s nimi vyskúšam stráviť dnešný deň a uvidím, či poodpadávajú, či sa dolámu, akože zavadzia mi to extrémne, lebo nie som na takéto dlhé nechty naučená. No a ja som opäť tie nechty prešla priehľadným lakom, tak to vyzerá aspoň trošku lepšie, ale zatiaľ som sa s nimi snažila fungovať a až tak akože zavadzajú mi, až tak mi to proste nejde. Ja som zvedavá, dokedy s nimi vydržím. Mne teraz priateľ priniesol tieto zapekané bagetky, ktoré sú excelentne výborné a plus mi doniesol kávu, takže ja som úplne nadšená. A ešte som dostala aj takýto nádherný, tak to vám ukážem, takýto nádherný náhrdelník. Mne sa strašne páči, úplne milujem takéto mušličkové náramky, náhrdelníky, čiže toto v lete budem mať non-stop na krku. Takže ja idem raňajkovať, vychutnať si, už som ich zo pár zjedla. Ja vravím, že s tými nechtami absolútne neviem existovať. Idem si dať kávu, idem sa najesť, k tomu si zapnem, ani neviem, možno seriál Dunaj, a idem si to teda vychutnať. A mne včera priateľ ešte doniesol tieto nádherné tulipány. Hroznú radosť mi s tým urobil, že ešte spätne GMDŽ. Takže ja sa z nich strašne vytešujem, mám ich položené na pracovnom stole a robia mi fakt radosť. Ja milujem tulipány, milujem kvety, čiže on mi niekedy zvykne takto kúpiť nejaké kvetinky a ja to môžem mať takto na pracovnom stole a dosť mi to akože zlepšuje ten pracovný deň, takže je to krásne od neho. No a ja som sa rozhodla, že chcem začať čítať viac knižiek a nie proste len scrollovať YouTube. Ja akože Instagram tam ani nechodím, TikTok ani nemám, čiže takéto sociálne siete veľmi nescrollujem. Instagram navštívim fakt len raz za čas, ale na YouTube viem stráviť fakt veľa času. Tak som si povedala, že skúsim začať znova opäť akože čítať knižky. Tak vám chcem ukázať, ktoré mám, z ktorých si môžem teraz vlastne vybrať. Prvú tu mám túto, ako si správne prijať. Ja sa snažím manifestovať, ale nejak mi to nevychádza, čiže chcem si prečítať túto knižku, možno, že mi to nejako pomôže. Druhú knihu tu mám túto, o malej princeznej a je to písané vlastne takým tým štýlom, že na jednej strane je to po česky a na druhej po anglicky, čiže viete si hneď vlastne čítať ten preklad, či tomu rozumiete správne. No len ja nie som úplne typ, ktorý sa chce dobrovoľne niečo učiť a mám s tým problém, čiže fakt mám túto knihu už dlho a prečítala som proste pár strán. A je to ešte len úroveň A1, A2, ale ja hlavu na jazyky nemám. Takže pre mňa je aj to dosť. Takže chcem sa opäť vrátiť vlastne aj k učeniu angličtiny, takže chcem čítať aj túto knihu. No, potom tu mám knihu Ako byť so sebou spokojný a to je akože môj celoživotný boj. Ja so sebou spokojná nie som ani pri najmenšom, takže túto knihu si chcem určite prečítať a vlastne by som si ju aj mala prečítať. Možno, že vo mne niečo naozaj konečne zmení. No, potom tu mám knižku Šlabikár šťastia, návrat k sebe. To mi vlastne odporúčil priateľ, že čítal, že to je dobrá kniha. Malo by to byť, tuším, aj na YouTube spravené ako podcast, alebo že to tam proste čítajú tú knihu.
mám pocit, ale ja som sa rozhodla, že skôr akože určite kniha, než to počúvať, lebo znova by to bol iba YouTube. Takže chcem si to skúsiť prečítať. Určite, že hej, akože je to brutálne hrubá knižka, ale čo som si tak prelistovala, tak vyzerá to fakt dobre tá kniha. A toto sa mi strašne páči, že vaša duša túži byť milovaná vami. A o tom je vlastne nejak tak aj tá kniha, hej, čiže toto si určite chcem prečítať. No a posledná kniha je vlastne jediná taká príbehovka, hej, proste román nejaký. Je to vlastne aj pre fanúšikov Gilmoriek a ja Gilmorky milujem. Takže chcem skúsiť túto knihu, ja som ju začala čítať už nejak na jeseň, ale došla som len, ja neviem, možno do štvrťky knihy, fakt ani neviem. Takže určite si chcem prečítať aj túto knižku. Tým, že je to jediný román, ktorý mám, všetky ostatné sú vlastne také ťažšie čítanie, alebo ako to nazvať. Hej, toto je proste o učení a toto sú také knižky, hej, kde sa zameriavate na seba a ja milujem proste romány, takže určite chcem prečítať aj túto knižku a chcem dočítať všetky, aby som si mohla potom nakúpiť zase nové knihy. A ešte vám chcem dať taký tip, že ja vlastne prečítané knihy, ja už som to tak ako využila, že prečítané knižky ja vlastne vraciam cez knihovrátok v Martinuse. Čiže vy keď máte tie knihy, ktoré sú fakt ako pekné, zachovalé, nie sú nažltnuté strany, hej, a fakt majú výborný stav tie knižky, tak vy ich viete Martinusu znovu ako keby odpredať. Oni vám už na internete napíšu, za akú sumu by to vedeli keď tak odkúpiť. No a potom v hodnote tých knižiek, čo ste im poslali, tak vám dajú poukážku a vy si za tú poukážku môžete u nich nakúpiť ďalšie knihy. Čiže pre mňa je toto super. A ja vlastne tieto knižky, čo tu vidíte, som nakúpila za poukážku z knihovrátka. Čiže fakt odporúčam. Ja som pred pár dňami zbehla do Pepka a do Sinsay a kúpila som si tam nejaké pekné veci. Tak napríklad toto tielko je zo Sinsay a má brutálny materiál. Toto bude moje obľúbené tielko na leto. Fakt ten materiál je hrozne príjemný a tá farba je extrémne nádherná. No a v Pepku v detskom oddelení som si našla takéto úplne obyčajné tričko s krátkym rukávom a kúpila som si ho rovno aj v čiernej. A ešte som tam v detskom oddelení našla túto podprsenku, ktorá nie je na zapínanie, ale je extrémne pohodlná. Ja som vám asi 2 videá dozadu natáčala haul z Gateu a chcem vám ukázať ešte tie veci, čo som spomínala, že som vám nevedela ukázať, lebo ich mám u priateľa. Tak ako prvé sú tieto infantilné pyžamové nohavice, ktoré ale keď som videla, tak som ich musela mať. Ja extrémne milujem srnky, takže toto proste muselo byť moje a sú mi trošku dlhé, ale buď to zošijem, alebo to zatiaľ zahýnam, ale rozmýšľam, že to normálne skrátim, zošijem, ale sú extrémne nádherné. No a potom som využila tie brutálne zľavy a zobrala som si ešte takýto sveter. On je hrozne hrubý, čiže ten už proste nevynosím tento rok. A až tak mi nesadla tá veľkosť, ale ja v zime mám problém s tým, že keď si chcem dať bundu, tak neznášam veci s kapucňou. Čiže viem, že tento sveter pod bundu využijem na 1,000,000%, takže som sa rozhodla si ho nechať. No a potom tam bol ešte takýto pulovrík, on je taký tenký, ale má extrémne skvelý materiál a tiež je mi veľký, pretože on je hrozne široký. Ale taktiež viem, že ho vynosím, lebo môžem ho zapraviť, to potom vyzerá oveľa lepšie. Keď napríklad iba predok zapravím do nohavice, zvyšok nechám pustený, tak to si viem takto akože predstaviť na sebe. A ja som ešte v Sinsay spolu s tým tielkom kúpila aj túto fontánku vodnú, lenže ja som zabudla kúpiť baterky. A ja doma mám, si teraz ani neviem, či to bude funkčné, ale tak obal som už spálila.
takže vrácať to nebudem, stalo to 5 eur a boli k tomu vlastne takto ešte kamienky. A tie kamienky sa potom vlastne nasypú sem, aby nebol vidno, hej, ten spodok, kde je ten motorček. No, takže musím kúpiť baterky. A chcela som nejakú vodnú fontánu, pretože nám sa to s priateľom strašne páči. A najkrajšiu sme videli práve, tuším, v Mercury, lenže ona stála 80 eur. Ona tam mala ešte taký kruh vlastne, kde to tak akože padalo ako taký dážď. Takže vedeli sme, že proste takú drahú si teraz kupovať nebudeme. Raz by sme si ju chceli kúpiť, ale chcela som nám spraviť radosť, že aspoň nejakú, no ale na krabičke to vyzeralo určite lepšie. Je to vlastne celé len také akoby plastové. Zase akože ja si uvedomujem, že za 5 eur som nemohla čakať žiadnu kvalitu, hej, ja som si toho vedomá. Áno, už sme si ich obzerali. Všetky sú od vašej asistentky Natalie Tigerovej. Nie všetky. Prišiel mi balík z Notina, na ktorý som sa tešila, tak vám chcem len tak rýchlo ukázať, že čo som objednala. Našla som tam tento Juicy Bomb, ktorý má 30 ml, čiže je trojnásobne väčší. Klasický má 10 ml a je proste taký malinký. Toto je brutálne obrovské a omylom som zobrala 2, ale objednávala som to ako darček, čiže môžem posunúť kľudne obidva. Ja toto nepoužívam, čiže pre mňa nemá úplne zmysel si to nechávať. Ja som sa radila s chatom GPT, keďže som nemala proste toľko času prehľadávať každý jeden kondicionér na e-shopoch, tak som sa ho spýtala, či mi vie poradiť nejaký dobrý práve pre vlnité vlasy a poradil mi tento, takže ja som si ho potom našla na nete, prečítala som si recenzie a fakt boli pozitívne, vraj krásne hydratuje vlasy, dokonca tam niekto písal, že práve aj na vlnité je úplne skvelý, takže som hrozne zvedavá, stál nejakých 8 eur mám pocit, ale neviem, či nebol v zlave. A je to fakt akože obrovské balenie, takže som na to hrozne zvedavá, teším sa, keď to vyskúšam, chcem to vyskúšať teraz v najbližších dňoch. A posledná vec je táto vôňa od Sol de Janeiro. Ja som si absolútne ani raz nekúpila ten telový sprej, ani nič vlastne od Sol de Janeiro. A zovšade to na mňa vyskakovalo, že ten boom trval už ani neviem ako dlho. A ja som to nemala v pláne si to kupovať, ale potom som narazila na toto. A je to vlastne takáto tyčinka, je to tuhá verzia. Už keď som to otvorila teraz, tak úplne ma tá vôňa ovalila. A ja som to trošku riskla, pretože ja som tieto vône nikdy netestovala. Takže ja som netušila, ako to vonia. Vedela som len, že táto 62 vonia fakt sladko. A ja som si tak nejak povedala, že OK, ja to skúsim, pretože čo som aj sledovala ženy na YouTube, tak vždycky, keď chválili práve Sol de Janeiro, tak vždy ukázali 62, tak som si povedala, že dobre, tak ja to vyskúšam a vonia to fakt silno. Čo som čítala recenzie, tak túto tyčinku chvália ľudia práve preto, že vraj v tých telových sprejoch je dosť cítiť alkohol, tu proste nie. Toto fakt, len otvoríte tú tubu a už cítite brutálne tú vôňu, žiaden alkohol. A priateľ mi vlastne tiež povedal, že to cíti, že fakt voniam úplne celá, takže odporúčam, ak chcete vôňu, ktorá fakt vydrží celý deň, tak majú aj tie ostatné čísla tejto tuhej mini verzii. A ja som to včera otestovala, ja som si to dala len proste tak klasicky sem na zápestia, ale málo. A trošku som si dala tak na krk, hej, ako si dávate proste klasické nejaké vône. A bola som vonku a keď fúkal vietor, tak ja som brutálne cítila tú vôňu, že toto proste, ja čo mám voňavky, tak ja si ich streknem a ja ich už za celý deň na sebe necítim. Toto som na sebe cítila celý deň. Fakt, že celý deň. Môžete vidieť teraz ten rozdiel oproti tomu veľkému Juicy Bombu. Fakt je to také malinké a dáte to kľudne do kabelky, takže toto ja cením, že je to práve takéto fakt mini, pretože ja nosievam skôr také mini kabelky do mesta, takže oceňujem práve aj tú veľkosť, aj keď za tú cenu som bola dosť sklamaná úprimne, že je to takéto malinké. Ale teraz si vravím, že aspoň to obchám do kabelky, keď už nič iné, už keď je to proste fakt tak málo za tú cenu.
Neviem, či tu mám niekoho, kto si ešte pamätá na tieto žuvačky, ale mne to kúpila minule sestra k narodeninám. A odtedy sme si s priateľom kúpili, toto je už asi 2. alebo 3. balenie. Úplne mi to vrátilo proste tie spomienky na detstvo. A teraz to predávajú vtedy. Neviem, či ešte nikde inde, možno, že aj v Tesku a v takýchto, ale ja mám túto vtedy. A táto s touto príchuťou, ani neviem, čo všetko tam je, melón, jahoda, tak je najlepšia. Mali sme aj Coca-Colovú minule, ale tá nebola taká dobrá, akože chuťovo, hej, ale tá žuvačka bola taká sypká, taká tenká a táto je určite lepšia, je trošku kyslá, má tam také tie kyslé guličky a nedrolí sa tak ako tá Coca-Colová, čiže odporúčam práve túto. Ja mám fakt ako problém s pitným režimom, ja v pohode vypijem 2 litre kolí za deň, to mi problém nerobí, ale vypiť vodu, tak to mi robí akože obrovský problém. Takže ja som si kúpila takto, hej, celú fľašu, liter a polku, s tým, že to proste musím vypiť za dnešný deň. No a akurát je 12 hodín a môžete vidieť, že som nevypila nič. Takže som zvedavá, ako mi to pôjde, pretože fakt môj pitný režim je extrémne zlý. Dneska som mala v sebe už kávu, pár glgov kolí samozrejme a vodu nič proste, čiže musím sa nejako donútiť to vypiť. Ja som počula, že práve keď pijete dostatok vody, tak vám dotlmí aj chuť na sladké. A ja by som sladké dokázala žrať asi, že non-stop. Preto nehovorím jesť, lebo ja sladké fakt, že žeriem ako úplne prasa. Takže idem bojovať teraz s týmto pitným režimom a nejak sa ho naučiť dodržiavať. A čo naozaj zo srdca neznášam je to, keď natáčam nejaký záber, dbám na to, aby som nezabudla zapnúť mikrofón, ale zabudnem dať toto do telefónu, takže ten zvuk proste to nenahráva. Vtedy mám nervy. Fakt mám vtedy nervy. Ale v tom prípade mi aspoň ten zvuk nahráva telefón, ale čo je horšie, už sa mi veľakrát stalo aj to, že som toto do telefónu zapichla a zabudla som na mikrofón a vtedy vám to nenahrá absolútne žiaden zvuk, pretože krabička je pripojená, ale mikrofón ste nezapli, takže to je ten horší prípad a stávajú sa mi obidva, takže na toto mávam vždy na seba brutálne nervy. A len taký malý update z druhého dňa, že sa mi podarilo vypiť, ani nie tak celú fľašu, skoro celú, takže ja som na seba úprimne hrdá a dúfam, že dneska ten pitný režim už len zopakujem. Takže som hrozne zvedavá, pretože mňa, aj keď sa to jeden deň v roku podarí, tak už ďalšie dni to nedávam. Tak dúfam, že môj pitný režim už bude normálnejší.